Zdravím všetkých, ja som Tommy Man a vítam vás pri druhom parte z našej série z NHL sezóny. Takže ako som slúbil v prvom parte, tak dnešný part bude zostrihaný zo samých zaujímavých veci, ktoré sa budú diať v zápasoch. Áno, v zápasoch, takže by som chcel zmiňovať asi také tie tri zápasy v tomto parte. Aby sme to nenatáčali rok a pol, alebo ja neviem. Jeden divák mi napísal do komentu, že by som to mal nechať celé, ten zápas, na part. Ale ako hovorím, to by som asi musel natáčať rok a pol, takže to asi nejako nejde. Bohužiaľ, takže sa mu týmto tak nejako spravedlňujem, ale zas by som to mohol spraviť tak, že jeden part by bol celý zápas a druhý diel zostriané veci z troch zápasov. Že by sa to striedalo, takže tretí part by bol teda zas celý zápas a tak. Potom štvrtý zas zostriané a tak. Toto uvažovanie som zvážil aj na základe toho, že keď natáčam celý ten zápas, síce sa aj viac sústrediť na zápas a tak, ale aspoň tam nemám toľko roboty so strihom a keď je tá škola, tak to je dosť náročné, takže. Takže tak, už sa tu dosť uloví, keď sa mám zas. Takže tam dole môžeme vidieť, že máme za sebou teda prvý dosť neúspešný zápas z prvého partu. S Ottawou Senators 4-0. Čo dúfam, že sa zmení v tomto parte, že už dokážeme vyhrať aspoň jeden zápas. Alebo vôbec bodovať, alebo si škrknúť. Pretože to bolo hrozné. To bolo hrozné. V tom prvom parte. Dobre, takže to máme všetko nastavené, jak má byť. A ideme na to. A vlastne ešte som vám zabudol povedať, že to budem robiť takým štýlom, že vždy na začiatku zápasu, keď to budem zostrihávať tie dôležité momenty, tak vám na začiatku zápasu dám proste tú animáciu toho úvodného buby, ako hodí rozhodca puk a potom už budete môcť vidieť nejakú dôležitú momentku zo zápasu, takže. Takže ideme teda na to. Tak toto bola dosť nebezpečná strela. Hneď z úvodu. Škoda, že nevyšla táto strela. A tyčka nazvonila. A ideme, yes! Je to tam, 1-0. Konečne. Sme si škrkli v tejto sezóne. A vlastne týmto škrkom konečne vlastne aj vyhrávame. Je to na dobrej ceste k nejakým tým bodom. Dúfam, že aj k výhre. A krásny gól. Krásny gólik. Perlini. Úplne prvý strelec nášho týmu v tejto sezóne. Ideme ďalej. Tu zase veľmi pekná šanca bola. Aj teraz trošku chybička. A pojedeme von, kámo, pojedeme von. Nespravil to ten hráč tak, ako som chcel. Tak to aj dopadlo, takže budeme hrať 2 minúty v oslabení. Veľmi dobré vypichnutie od strany brankára. Crawforda. Oh shit. Dobre, dobre. Máme to veľmi v pohode. Poďme dopredu. Poďme dopredu. Nič. Aj, toto nebol gol. Fuj. Rýchlo brániť. Dobre, toto nebudeme riskovať.
To s dlhami príde tá ich presuvovka, keď mávam ja presuvovku, tak to ubehne jak taká voda. Ale pred chvíľou skončila, konečne. Ja sa tam ten puk nejako divno moce, čo sa mi vôbec neúbi. Ideme dopredu. Protihráči spravili obrovitánsku chybu, ktorú sme skoro využili. Ale posunuli sme bránu asi my. Ty vole. Tak toto bola veľká šanca. No, posunuli sme bránu my. Dobre, trošku sme zachybovali, ale... ešte stále náš brankár Crawford neprekonaný. Bolo by dosť dobré, keby sa nám podarilo aspoň tú prvú tretinu udržať. To, čo som spravil teraz. To dobré, Crawford neskaválí. Za čo ho prechválim. Teraz je veľká potreba vyhrať buly, pretože za chvíľu koniec tretiny. No jasne. Dobre, dobre. Nie! Yeah. On tam čaruje v tej bráne, ty vole. Yes! Takže prvú tretinu sme vyhrali 1-0. Zásluhou hlavne toho muža, ktorého ste mohli vidieť pred chvíľou. Crawforda. A začína sa nám druhá tretina. Teraz sa stáva dosť kuriózna... ako to bolo nazvať, situácia, kedy neviem čo sa stalo a puk sa odrazil za našej brány, ty vole. Dúfam, že kvôli tomu nepustí brankár. Lebo viete, to tak býva, že keď už raz pustí brankár, tak už púšťa furt a keď nepúšťa vôbec, tak chytá jak pán, čo ste mohli zatiaľ vidieť na našom brankárovi. Že chytá jak pán, keď ešte nepustil. Dúfam, že ani nepustí. Čak to co bolo? Skoro bol z toho gol, kamo, ale... dva hokejka asi. Vyšlo to na backend, bohužiaľ. Tá je to tam, bohužiaľ. Sandwich vyrovnáva. V druhej tretine zásluhou Alexandra Steena. No a už som to tak trošku zakrikol, no. Náš brankár už pustil a teraz si budeme musieť dávať dvakrát väčší pozor vo brane. Pretože to tak je, no. A mohli ste vidieť, že hneď z flajku ohrazili bránu. No ale neľúbi sa mi, že oni tuším väčšinou vyhrávajú buly. To je veľmi zlé. Jedna z najdôležitejších vecí. No jasné. To je možno aj tak trošku druhá. Ale v oslabení nedostávam mozgov, teraz to zakrikneme mi to jasné. Hlavne neviem využívať presuvovky, to má na mňa. Sere. To čo? 5-3 rovno. Super. Najlepšie na tom je, že som ten trest nespravil ani ja, ale komp. No, dobre. Ale ešte sme aj prehrali buď. Ty kokos, tyčku dám. Ty kokos, ak teraz Crawford, veľká pochvala. A konečne sme vyhrali buď. Ale... dobre, získali sme puk, nie? A je to tam. Nie, není ešte, dobre. Je tam mela pred našou bránou. Takže... nečakal som, že to bude takto skoro furkezan, takže neviem, či stihneme 3 zápasy. Uvidíme. Ty kokos, druhá týčka zo strany St. Louis. Tejto
Ich presivovke. Tak toto bola opäť obrovská zásluha Kerry Crawforda. Dobre, poď. Ideme. Tomu som nechcel, nevadí. Ty kokos, dobre aj tak. Takže oslabovku penalty sme prežili a je to. Ej, ach, toto som vedel. Ale skoro. Skoro tomu zabránil náš brankár. Nevadí, ideme ďalej. Takže po druhej tretine je stále otočený 1-2. Bohužiaľ. Čo znamená, že goly padajú do hentej brány, takže... Takže začína sa nám tretia tretina a budeme sa snažiť to otočiť alebo pri najhoršom vyrovnať. Ó, krásne sme to saveli. Ha, naštiepil nás. Ne. Nie. Pú. Dobre. Poďme. Mela tam bola zas. Ale však oni nevedia prihrávať. Bože môj. Dúfam, že toto už aspoň fixli v tej dvacine. No, však on má pomoné. Faulil. Ale však oni nevedia prihrávať absolútne. Tak toto, čo sa tu deje. No ideme, minúta 30. Poď, oni ho tam žoné. Trest. Ale ešte máme šancu. 43 sekúnd. Že by sme odvolali? Ja neviem. Už je skoro. Keď tak na budúce. No! Á, je tam! Yes! 36,8 sekundy. Ani sme nemuseli odvolávať. Krásne som si to očíhal popredu. A Brandon Saad... Set, neviem ako sa číta. Dáva go na 2-2. 36,8 sekundy pred koncom, čož ale zatiaľ absolútne nič neznamená. A o to viac, teraz im to zahrabe tým sandwichákom. No a veľmi dôležitú vec buby sme pokazili, ale no nebol to icing, škoda. Poďme, prihraj, dozadu. Poď, sád! Čus! Poďme, chlapci! No! Škoda! Nič sa nedeje, ideme ďalej! Dobre, ďalej! Icing! Musíme vyhrať buby, kámo. A zrušili sme im asi jednou z najlepších ich hráčov, O'Reillyho. Za čo určite radi nebudú. Ale teraz sa sústreďme na veľmi dôležitú vec. Radšej neskôr ako skôr asi. Nie. Nič sa nedeje! Yes! Fuj, to už som tam videl. Takže prvý bod minimálne je doma. Fuj, ja som veľmi šťastný, ty kokos. Ešte neviem, ako to vydá. Či vám nedám len jeden zápas, alebo ja neviem. Takýmto krásnym gólikom sme spečatili to, že neodídeme bez bodu.
Pozrite sa na tie strely, tu je jasné vidieť, to je asi lepšie, ale... Prvý bod je doma určite. Neskutočný zápas, presne takýto zápas som chcel, aby bol vo videu. A ideme teda na to. Možno, že sa nám podarí aj vyhrať. Všetko je otvorené. A teda môžem definitívne teraz prehlásiť, že boli predĺženia úvodné. Sa práve úspešne udialo. No ale teraz už sa sústreďme. Ho! A! Tak ten sa nemá zná s nami. Binnington. Dobre, chyť. Neviem, čo sa deje absolútne. Aj. Ideme, De Brinket! Môže rozhodnúť tento zápas! A nerozhodol, ty vole. To čo? Zlú hokejku mal De Brinket, bohužiaľ. Museli sme ísť na backend, ale tam sa niečo udialo, jak keby, neviem. Nám vypichol puk ten brankár, alebo ja neviem, čo sa udialo. Potom si to keď tak pretočte, určite si to pretočím aj ja. A veľká škoda, lebo kúšky mi dosť idú. Ale už je to minulosťou, streme sa na budúcnosť. Je to tam. Dobre. Akože... Nenahneval by som sa ani za nájazdy. Aspoň by som vám tam ukázal moju zručnosť na jazdoch. Na oplátku toho nevydareného s De Brinketom. Ale samozrejme budeme sa snažiť vyhrať čo najskôr, takže... Dobre. Vybojuj ho. Neviem, radšej to dáme preč. Už to tam začínalo byť nepríjemné. Nemôžeme z tej dať, takže... Uf. Dobre. Nie, škoda. Nie, ideme. Čo? Tak som mu to pekne dobral. Dúfam, že aj toto fixuje vlastne. Ale... Toto je veľmi nepríjemná situácia. Ale my máme únik ďalší, ani Simov. A je to tam! Rozhodujeme tento zápas! Našou výhrou v predĺžení. Takže dokázali sme zdolať posledných obhajcov Stanley Cupu. 3-2 po predĺžení. 18 sekúnd pred koncom sirény. Zazvonením sirény. Záverečnej sirény predĺženia. Ani Simov rozhoduje tento zápas. Takouto krásnou strelou. Do vinkla. Takže jop. Veľmi šťastný som na tento zápas. Až tak veľmi šťastný, že mám chuť dať radšej len tento zápas do toho videa. Neviem, ako to vyjde, to je to. Nechcem, aby to bolo úplne dlhé. Ale aj keby to má na 30 minút, to nevadí. Od 30 do 40 minút si myslím, že by ste ešte zmákli. Zvládli dopozerať. Takže prvá hviezda zápasu Crawford. Úplne zaslúžene. Ten tank užil v tej bráne. Druhá hviezda Sandvojzák Perón, ktorý mal dve asistencie. A tretia ani Smol, ktorý rozhodol tento zápas. Tie strely. Tie strely, to je niečo neskutočné. No a teda... Idem ešte zhodnotiť, či idem zapať ďalší zápas. Tretí by sme isto už nestihli.
Ale tuto som dosť často hovoril. Dosť bolo tých takých situácií, tak keď tak by som druhý zápas krátil, uvidím, idem to zhodnotiť a kto vie, či vôbec ten druhý zápas bude. Tak som to tak nejak vypočítal a asi to nechám len na tom jednom zápase toto video, pretože ďalšie video by moc nevychádzalo a nechcem, aby bolo fakt moc dlhé. Povedal som sa, že do tých 30 minút budú mávať tie videá z NHL sezóny. Toto konkrétne, ak zostriham tak, jak som to tak nejak vypočítal, tak by malo mať okolo len 21 minút, čo si myslím, že je pre vás super. A proste tým pádom dám aj na toho diváka, že nechám vlastne zápas jeden. Sice nie úplne celý, ale budú tam skoro všetky momenty. Nevyšlo mi to úplne, ako som chcel. Keď tak by som to na budúce tak spravil, že tam postrihám len góly a keď tak nejaké fakt, že tyčky alebo niečo také úplne, že brutálne šance, že skoro z toho bol gól, lebo do tohto videa dám pomaly úplne všetky strely, ktoré boli a tým pádom bude to video celkom dlhé aj tak, no takže. Takže určite sa zase vyjadrite v komentoch, akým spôsobom to chcete a tomu by som sa potom prispôsobil, takže akurát kto vie, ako dlho nám bude trvať natáčanie tejto série, ale tak necháme to na osud, no, alebo ako to povedať a to bude pre toto videjko všetko. Ďakujem za vaše pozretie a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže ja sa s vami pre toto videjko učím a čaute.